Dnes mal byť výnimočný večer jedného mladého muža. Do dnešného dňa som nepochopil, prečo zahodil túto najväčšiu šancu, akú mohol dostať. Ja sa na Tomáša vôbec nehnevám, lebo je to fakt dobrý chalan. Aj napriek tomu, že ten rok nedotiahol do úspešného konca, pôjdem sa na neho pozrieť, aby som videl, ako vyzerá. Nejde Mohamed k hore, musí prísť hora k Mohamedovi. Čau. Čo si hneď smutný, veď kokos, trošku radosť, či si nerad, že ma vidíš? Práve, že rád, že ťa vidím. Čo si opustený? Také zmiešané emócie. Prvý dojem, keď som ho videl, ako úplne čo som mal, tak som mal, že vyzerá, že úplne, že zle. Bledý, prepadnutý, krúhy, nadváha opäť. Prečo si mi povedal, že máš zmiešané pocity? Tak, lebo som sa ti dlho neozval. Nie, že dlho si mi neodpisoval na SMS-ky a ani si mi nezavolal späť. Tomáš, ktorého som stretával pravidelne na tréningu, vyzeral určite šťastnejší ako ten Tomáš, ktorého som nestretol. Čo sa ti zmenilo v živote? Povedz mi. No, zo zdravotného hľadiska sa mi zmenilo to, že lietam po doktoroch. A čo? Prečo? Lebo v podstate my zistili, tak ako už som mal ku koncu problémy so zubami, že sa mi rozpadajú v podstate zuby, tak už mám vybratých 6 zubov. Musím si kompletne nechať vymeniť zuby, lebo sa mi lámu. Tie zuby, myslíš, že z čoho máš? Z tej nadváhy to všetko plynie. Vitamíny, minerály, rovnováha v tele, či duševná, či fyzická, všetko na to vplýva. Viem, že s babami nie si v kontakte. Áno, práve, že to je ďalšia vec, ktorá ma trápi, že s dievčatami som sa už nevidel hodne dlho a všeobecne sa naplnili tvoje slova, ktoré si hovoril, že... Ale keď ty chceš s nimi nadviazať kontakt nový, tak musíš z teba vynsť aktivita. Ja nemôžeš čakať, že oni prídu, keď ja si myslím, že oni to uzavreli s tým, že ty si ich sklamal a možno urazil. Dobre, ešte mi povedz jednu úprimne. Babke si povedal, že si... Nepovedal. A prečo? Lebo neviem, ako by na to... Nie, že zareagovala. Ja viem, že proste bude z toho veľmi smutná a nešťastná, len... Nechcem, aby sa jej zdravotne niečo prihodilo. No dobré, a teraz si zober, že to pôjde v telke, ona ťa bude vidieť. Tak čo, ako to povieš? No ja to predtým budem musieť povedať, len ešte som sa k tomu neodvážil. Je jasné, že Tomáš sa ešte k tomu nevie postaviť ako chlap. Pribral si? Pribral som. Veľa? Nebol som na váhe, ale tých 10-15 kg to bude. To znamená, že máš 165? Ja som vedel, že 10-15 to už ešte nie je, lebo už zase za tých 9 mesiacov už som ho trošku spoznal. A čo keď to bude viacej? Tak potom som úplne zlyhal. Tak si potom blázon, to vieš o tom? Neviem o tom. Ale chcel som, aby sa postavil na tú váhu na schvál, aby videl, aké má skreslené ponímanie svojho vlastného tela. No koľko si myslíš? Neviem. To nechcem vedieť. Pozri sa. Som sa sklamal teraz sám do seba. 179 kg je masaker. Ja som sa ho naschvál opýtal, že či vie, koľko váži. To znamená, že 29 kg dal hore.